Niekedy by som sa chcela vidieť, keď sme s Oliverom sami. Správam sa aj ja ako decko. Ešte pred pár mesiacmi Bibi nepoznala ani jedného hráča futbalu. Dobre, okrem Neymara, toho poznáme všetky. Teraz sa smeje nad nejakým Zlatkom Ibrahovičom, či ako sa volá. Ujo vo veku môjho ocka. Nechápem. Fero, povedz, ako ste mi vyhrali ten zápas. Zachytil som prihrávku od spoluhráča, kopol som do lopty a bum, gól. Úžasné. Zabudol si povedať, že to bolo pár sekúnd pred koncom predĺženia. Bolo to pár sekúnd pred koncom predĺženia. Gratulujem. OK, babi. Zjavne som tu piate koleso na voze. A ja sa tak cítim. Nechám vás. Máte sa o čom porozprávať. Aj keď ste sa videli pred dlhými 5 minútami. Nie je super? Pohádali ste sa s Oliverom, alebo čo sa nie je? Som s tou mojou chorobou otravná. Čo? Nechápem. Či o nej stále hovorím, aby som bola zaujímavá. Šibe ti? Okej, tento problém mám z krku. Ale mám ďalší. Už ti rastú vlasy? Farbíš si ich narýšala? Ak sa bude na mňa niekto pozerať dlhšie ako 5 sekúnd, tak mu vypadajú všetky vlasy.